Medzinárodný deň žien, sviatok, ktorý si pripomínajú nielen ženy na celom svete už 110 rokov a každoročné posedenie pri tejto príležitosti nevynechali ani všetky ženy v Horných Ozorovciach. Vďaka Únii žien a občianskemu výboru sa stretli v sobotu 10. marca v miestnom kultúrnom dome. Aj tentokrát si mohli vychutnať program, ktorý si pre ne pripravili najmenší obyvatelia mestskej časti Horné Ozorovce pod vedením svojich pani učiteliek. Uctiť prítomné dámy a podarovať im krásny kvietok prišiel nielen predseda občianskeho výboru Juraj Pastorek, ale aj primátor mesta Marian Chovanec. Obaja páni nešetrili slovami vďaky pre všetky ženy. Samozrejme nemohli chýbať kvety, ktorými páni obdarovali každú ženu v miestnosti a popriali všetkým tiež veľa šťastia a zdravia. No prihovorili sa aj dve dámy, Božena Darmová za Úniu žien a tiež nová viceprimátorka Dana Švecová. Nie. Kultúrny program pre prítomné ženy bol oveľa bohatší. Na ľudovú nôtu prišli všetkým spríjemniť sobotné popoludnie členovia a členky z folklórneho súboru Drienovec. Príjemné piesne a tance v ich podaní ocenila celá sála a spolu s nimi si veru aj zaspievali tie najkrajšie ľudové piesne, počas ktorých bolo pre Hornoozorovčanky pripravené aj chutné občerstvenie. V pokojnej atmosfére sa niesol aj zvyšok tohto pekného stretnutia.